Ty prďo. Som na dole šapku teraz? Nie. Zabudla som, ale ako sa to tu volá. Ale sa tu tie schody do neba, alebo z neba, no rovno. Tam vznikajú tie najkrajšie fotky z Bali. A popri tom sú tu aj sliepky. Jedine, že tu strašne piští a neviem, čo to je. Toto je náš vodič. Sa fotí s ostatnými. Pozri. Strašne chcel, aby sme tu počkali, pokiaľ tie mraky odídu z tej sopky, alebo čo to tam je vlastne vzadu. Že potom budú pekné fotky, tak chce, že aby sme počkali, kým odídu. Sa usmej ty, zdochliak. Formuje zle. To je naše faro. Na ďalšie ubytko na Makavi Tuva. A toto je Mažan. Mažan. Akurát sme prišli na Makavi Tuva a je toto úžasné. Úplne som bez slov. Toto nadherné. A ja vám toto ukážem. Prelo toto miesto odporúčam. Ešte budem určite rozprávať, aké to tu je. Poukazuje vám to tu všetko. Uhú. Sleduj. Teraz sa pozri. Nevieš, ako mal vyzerať ten druhý pes, že? No, že vraj veľký, že je väčší. Lebo hen to neviem, či tu pán je nejaký... No tak to mi vyzerá fakt ale biedne. Celú polku hlavy má opuchnutú a r... Proste si myslím, že ak to zostane, tak do rána skape. Nevyzerá, že má fakt namalo. No to je to najhoršie, že ti nejde ani internet, ani správu nemôžeš poslať, keď nemáš signál. Nič nemôžeme spraviť. Ale už sú tam aj muchy na tom. Však to aj z neho ište muchy. Tak boli tam... Chúd. No bazén je úplne ako tam. Pokiaľ neuvidím, že to úplne že vyčistia, tak tam určite nepôjdem. Bože, keď tam začal piť tú vodu, ja len, že tak toto ne. Bože, keď sa pozrieme ešte voda tú karu. Z raja do pekla. Ale ako rýchlo, že? Pak sme tu boli 10 minút a bum. Z minúty na minútu, ty kopec, úplne happy. Som to tu začala natáčať, že aký sme šťastní, akurát som išla točiť tak von. No, ty si točila, to... ja som pribehol akurát. Uväznený v raji, deň 2. Sme väzni. To zaslona. Fú, ty kokos, ja sa na to nemôžem ani dívať. Škoda, že nemáš natočené na to, keď vrčalo. To by bolo. To už by bolo moc. Ale neviem, či budem mať akože vôbec môcť zverejniť tú hlavu. A to som zvedavá, ako to video spracuje, aby to bolo smakový. Tak to je, a to budeš sa tam dávať? No tak je to naša experience proste, my si to nemôžeme. Jako dáš to tam? No jasne. To bolo. Ja to nemôžem, proste stalo sa to. Ale ako... áno, však to, ja som aj teraz na tým rozmýšľal, že ja by som tam aj normálne napísal aj recenziu. Do... Ako normálne tam poviem, že sme zo 48 hodín mali 6 hodín slobody. Akože furt sme tu museli byť zavretí. Tu naháňa teraz.
Dobre, Lexa ostala pri nás. Vidíš, oni začali, oni boli tu obidvaja, začali štekať, on bol tu zo pri bráne. On šiel normálne z brány. Ako sa máš? Super. No super, no bohovo. Fajnovo som sa vyspal a je mi úplne po piči. No. Ideme sa kúpať do bazéna. V živote. Klamem. Poďte, tu vám ukážem pláž. Dole taká krásna čierna, a sme sa tam ani dostali, pretože ten pes tu behal. A vždycky išiel smeru, akože do smeru kuchyňa z tej pláže. Takže bohužiaľ, sa tam nedostali. To tam ani nedostaneme, pretože peče slnko a asi by nás horeli nohy, no. Ale krásna. V ďalších častiach uvidíš. Ja som oficiálne dostala prvé povolenie na Bali. Púšťa dron. Mám úplne neuveriteľný zážitok za sebou. Oh, wow!